dostupné tyto ingrediencie. Takže na to potřebujeme teplou jo, pak prášek z třetí, mušek zlatoček, pak cukr, sůl, moku, pak nějaký pokus ze zajíca a javorový list. Jo, a teď začneme bublinami. Přidáme si tam javorový list, pak pokus ze zajíca, pak to potkáme čur a pak tam přidáme tuhle teplou vodu, jo, to je moc teplá. Tak nic. Tak, super. Tak to ještě trochu promícháme, jo. Tak tam přidáme jako z těhohle moky, pak tohle a pak ještě tohle. Super, pak to všechno promícháme. A recept je hotový. Samozřejmě ovšem si to můžeme servírovat jako. No stejně, že? Výhoda panelákov. Nevyrievaj to! Ježiš. Ty vole, padlo mi břicho. No môžeme ísť na to. Ako budúca mamička som sa pripravila mať domácu čistiareň. Ako budúca mamička sa snažím... Prečo mi to teraz nejde? Teraz mi to nejde, kurva. Až zimková pelová. Ďakujem za pozornosť. No a skús hovoriť niečo, ne? No, vy to prestárni. Popasali starú. Dnes ráno krátko po otvorení pobočky nemenovanej banky. Dnes ráno krátko po otvorení... Tyka, čítam to! Dnes ráno po... Pozor na kulisu. Vole bokuše a nemôže se suá. Plá, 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 plá. La. Stane sa, no, dobre, ďalej. 17-ročného mladíka... Ušla mi čítačka. Dnes ráno krátko po otvorení nemenovanej pobočky banky. Čakal som to. Bumerang. Bumerang, toto sme my, hej. Dnes ráno krátko po otvorení Povodky. 17-ročného mladíka z Košíc. A kde tu sú Košice? Tady! Fajn. Kurva. Nakrivila si to. 17-ročného mladíka pristihli z marihuanu. Ešte raz, lebo sa tam nepovedal No z to Prešova. nedáme, joj. Nemôžeme z Košic. Tak daj z Košic. Máš tam Košice? Nemám. Dobre. Dobrý večer pri počasí. Prosím, ešte raz. Prosím pekne. Minus 22 stupňov Celzia. Ďalej môžeme očakávať ešte slabšie zrážky. Na juhu. Ale iba premedlivo. A ďalej, čo by som dodala? Nedošiel niekto? Čo robíš? Dobrý večer pri počasí. Presmerujeme sa na severozápad. Tam bude prúdiť vzduch. Strašne silné fronty. Rýchlosťou. Ešte raz. Počkaj, 15. Dobrý večer, vítam vás v dnešnom športe. Na Grand Slamovom turnaji v tenise... Dobrý večer, vítam vás v dnešnom športe. V Grand Slamovom turnaji v tenise žena Ruská Šarapovová so ženou. Ženský zápas. Píče. Dobrý večer, vítam vás v dnešnom športe. Na Grand Slamovom turnaji